Veronika a rada by som vám porozprávala o tom, ako Boh vstúpil do môjho života. Mala som 14 rokov, keď moje vzťahy a môj život vyzeral úplne inak ako dnes. V rodine to bolo asi tak, že sme chodili v nedeľu na svätú omšu a potreba svätého príjmania vôbec nebola. Ani nás nejako rodičia k tomu veľmi neviedli. Moje vzťahy s maminou boli veľmi zlé, s tatinom rovnako a so sestrou som sa len tak porozprávala. Žiadna komunikácia doma, samé hádky a radšej som utekala z domu, ako by som mala zostať tam a počúvať to všetko, čo sa doma dialo. Pri tom všetkom som z veľkého sklamania striedala veľmi veľa vzťahov s chlapcami, ktoré mi prinášali samozrejme len jedno, a to sklamanie. Nedokázala som milovať druhých, aj keď oni veľmi milovali mňa. Takže som veľmi striedala vzťahy a tí chlapci boli zo mňa iba sklamaní. Jedného dňa ma moja jedna spolužiačka, s ktorou som sa vôbec ani nejak extra nerozprávala, mi povedala o jednom tábore, ktorý sa volá Oáza, že trvá 17 dní, že tam bude veľa zábavy a tak som začala nad tým uvažovať. Moja mamina bola nadšená z tohto tábora, aj keď som nevedela prečo, ale ja som moc nadšená nebola, pretože to trvalo až 17 dní a to je dosť na jeden tábor. A v podstate som tam išla s tým, že som nikoho nepoznala, okrem tej mojej spolužiačky. A keď mi ešte povedala, že je to kresťanský tábor, tak to bola ďalšia vec, ktorá ma dosť odrádzala. Ale nakoniec som nejakým veľkým presviedčením povedala, že dobre, teda tak idem. A tak som sa nabalila, začali prázdniny a začala Oáza. Prvý deň pozerám, že veľká nuda. Nikto sa so mnou moc nejak extra nerozprával, samozrejme všetci noví, nikoho som nepoznala. A s kňazom sme tam mali omšu, potom tam mal nejakú prednášku a strašná nuda bola. Chcela som po 2 dňoch zavolať mamine, že nech pre mňa príde, že ma to tam vôbec nebaví. Ale tretí deň bol pre mňa veľmi zlomový, pretože som zažila chvály, ktoré boli úplne niečo úžasné. V živote som nevidela ľudí, aby sa modlili, zdvíhali ruky a chválili Boha za všetko, čo im dáva. Ľudia tam hovorili o tom, aby sme odovzdávali svoj život Bohu. Že to je to najlepšie, čo môžem v živote spraviť. A tak som si povedala, však čo, že nič nemôžem tým stratiť, že to poviem, možno do vzduchu a možno ma ozaj počuje. A tak som to spravila. Povedala som Bohu, že mu odovzdávam svoj život so všetkým, čo mám, so všetkými problémami, starosťami, so školou, ktorá mi možno vtedy super neišla, so všetkými vzťahmi, možno aj takými, ktoré som v sebe dusila a nenávidela. Všetku tú nenávisť a zlobu, ktorú som v sebe mala, všetko som mu odovzdala. A vtedy do môjho srdca prišla úplná úľava. Bolo to ako keby sa k vám rozbehne milujúci otec, objíme vás a povie, že ďakujem ti, že si mi odovzdala toto všetko, ja ťa veľmi milujem a dám ti všetku lásku, ktorú ty potrebuješ, všetko, čo si v živote nemala, odo mňa dostaneš. Že ja som tu s tebou a budem tu s tebou stále.